Pre vás tá istá otázka, prípadne, že by ste mohli aj doplniť, ako by ste si predstavovali tú integráciu Slovenska. Integrácia musí prísť v pravom čase a musíme byť na ňu pripravení a musíme si rozmyslieť, či je to potrebné. Dobre, ďakujem. Poprosím réžiu, keby nám ukázala časomieru. Ďakujeme. Takže pandemikát, Národná alternatíva Slovenska 11 sekúnd, Anna Malíková, Slovenská národná strana 29 sekúnd, Pavol Hamžík, Strana občianskeho porozumenia 6 sekúnd, Jan Ľupták, Združenie robotníkov Slovenska 2 minúty 14 sekúnd, Ladislav Hampl, Naše Slovensko 28 sekúnd, Pavol Kanis, Strana demokratickej ľavice 2 minúty 7 sekúnd, László Ďurovský, Strana maďarskej koalície 55 sekúnd, György Dimeši, Maďarské ľudové hnutie za zmierenie a prosperitu 0 sekúnd, František Kaleský, Slovenská ľudová strana 1 minúta 31 sekúnd. Sergej Kozlík, Hnutie za demokratické Slovensko 9 sekúnd, Erika Vincovreková, Nezávislá iniciatíva Slovenskej republiky 2 sekundy, František Dugovič, Bčko, Revolučná robotnícka strana 53 sekúnd, Eduard Kukan, Slovenská demokratická koalícia 27 sekúnd, Stanislav Pánis, Slovenská národná jednota 1 minúta, Rudolf Vasky, Hnutie tretej cesty 42 sekúnd, Andrej Sinicin, Jednotná strana pracujúcich Slovenska 56 sekúnd a Vladimír Ďaďo, Komunistická strana Slovenska 1 minúta 12 sekúnd. Takže chce z vás niektorý reagovať na vystúpenie, nech sa páči. Ja by som pán Ľupták. Na pána Hamžíka sa chcel spýtať, že dobre vyzbrojenú armádu, proti komu vlastne naša armáda má stať? Kto nás napadá vlastne? Kto nás chce napadnúť? Keď chceme mať dobre vyzbrojenú armádu. Rád by som počul toto. Pán Hamžík, chcete reagovať? Mám len 6 sekúnd, ale budem reagovať. Spomeňme si na Jugosláviu, spomeňme si na Kosovo. Je tu problém a nebezpečenstvo lokálnych konfliktov. Nikto sa zatiaľ svojej armády nezbavil. Nemáme dôvod sa aj zbavovať zatiaľ ani my. Ďakujem. Ďalší, chcete reagovať na tieto otázky? Pán Ďaďo, nech sa páči. Jugoslávia a Kosovo nie je produkt len samotného jugoslovanského ľudu, aj vmešovanie sa do politiky iných krajín, pán Hamžík. A ešte ďalšiu záležitosť. Ak hovoríme o akejsi jednorázovej energetickej závislosti a jej riešení, tak to poprvé nie je pravda. Ani nie je to spôsob riešenia slovenskej ekonomiky. A dôveryhodnosť, pán Kukan, si myslím, že sa nezískava tým, že sa chodia predstavitelia Demokratickej únie a Maďarskej koalície sťažovať do zahraničia. Ďalej, chce niekto reagovať? Pán Ľupták. Ja už len chcem odpovedať, že konflikt, ktorý vznikol v Juhoslávii, je to výsledkom niekoho, že v druhej svetovej vojne niekto neporazil Jugosláviu a preto tak dopadla Jugoslávia, ako dopadla. Teda nie sám juhoslovanský ľud si to vyžiadal, ten konflikt, ale niekto iný, tak ako povedal pán Ďaďo. Ďalej, pán Rudolf Vasky, Hnutie tretej cesty. Vážený slovenský národ, tento štát, tento národ potrebuje okamžite prístup k dlhodobému bezročnému kapitálu. Nie tuto reči, tie reči sú o ničom. Tu musíme začať pracovať, vyrábať, stavať bez úžery. Preto dokončíme budovanie bezpečnej štruktúry obecných pokladníc. Vy, ktorí to robíte, robíme to ďalej. Správame transfer dlhodobého kapitálu a budú tu nové voľby. Toto len také zahrievacie kolo. Zlikvidujeme celý úžernický systém, celý ekonomický model pána Kozlíka, mexický ekonomický model kasinovej ekonomiky, ktorý teraz nás tu bude stať krach slovenskej koruny. Pán Kozlík, toto sa blíži a skôr, než si to myslíte. Ďalší, ktorý vyčerpal svoj hlas, kto ešte? Kto sa hlási ďalší do diskusie? Nech sa páči, pán Ľupták. Ja by som chcel povedať k Európskej únii. Treba povedať jasne občanom, akú obeť budú musieť priniesť občania Slovenskej republiky, ak vstúpime do Európskej únie. Je jasne daných 9 bodov, 9 podmienok a to žiadni politici o tom nechcú hovoriť. Teda, aj v Čechách sme svedkami teraz, ak sa ponáhľajú do Európskej únie, jednoducho ceny idú hore. Jasne to povedali politici v Čechách, že ceny od 1. januára idú hore, lebo chceme vstúpiť do Európskej únie. To znamená, všetky ceny musia byť, kilo mäsa musí toľko stať v Belgicku, ako vo Francúzsku, ako u nás. Hranice budú otvorené, jednotná mena bude, pašovalo by sa, bohatlo by sa. To znamená, kto doplatí? Ale mzda slovenského robotníka nebude nikdy taká, alebo dlho vody utečie, v Dunaji veľa vody utečie, aby bola na úrovni francúzskeho robotníka, alebo lekára francúzskeho, alebo belgického. Tu si treba uvedomiť. To takisto boli po roku 89. Že my sme sľubovali raj, teda ja nie, ale tie múdre hlavy na námestí,
To, že budú plné obchody, že bude všetko dosť, hranice budú otvorené, len zabudli sa pýtať, či národ bude mať na to. My politici máme, bankári majú, manažment má, súkromní podnikatelia majú, ale jednoduchý ľud nemá. Teda sú plné aj obchody, nemáme na to. Chce niekto ešte reagovať? Položím, nech sa páči. Pán Ďurovský. Mám dve také poznámky. Poprvé, celko som takým pobývaním sledoval názory vládnej koalície na zahraničnú politickú orientáciu, ktoré si jednoducho protirečia. A z toho zrejme vyplýva ten skutočný postup, že jednoducho reči sú na západ, ale kroky sú na východ. Takže toľko k uplynulým 4 rokom. A tiež mi nedá poznamenať, že to, čo tu pán Dimeši zo svojho hnutia hovoril, že kritizuje vládu, a to sa tiež trošku pobavil, keďže viem, že oni považujú za svojho partnera práve HZDS. Takže tá kritika mohla prísť trošku skôr. Takže ešte nech sa páči, pán Pánis. Ja chcem len reagovať, že nech nehovorí na západ, na východ. Ja som veľmi rád, že sme sa dostali z pazúrov Moskvy, ale až oni chcú ísť na juh, tak pozor na nich. To je všetko. My tam nechceme. Ešte chce niekto k tejto otázke, pretože v inom prípade otváram tretie kolo, posledné. Ešte pán Kukan, nech sa páči. Veľmi stručne, viacerí kolegovia za týmto stolom hovorili, že my Slováci máme svoje tradície, že sme kvalifikovaný hrdý národ. Ja by som práve preto chcel povedať, že takýto kvalifikovaný hrdý národ má najlepšie podmienky preto, aby sa presadil práve v férovej súťaži v rámci širšieho priestoru v rámci Európskej únie. A tam ide aj o to, čo tu pán Lupták hovoril, ide o to, aby platy slovenských robotníkov práve sa vyrovnali s tými západnými. Predovšetkým o to. Ďakujem, pán. Hovorí sa, že keď sa niekto pomýli, tak vždycky povie najlepšie pravdu. Pán Kukan sa v predošlej replike pomýli, mesto stratégie do Európskej únie povedal tragédia. Áno, momentálne by to bola tragédia. Môžete ešte niekto chce reagovať? Nedá sa nič robiť, otváram tretie kolo. Čo by ste odkázali svojim voličom? Pán Demikát, začneme zase sprava. S tým, že bolo by vhodné vyčerpať otázku. Čas na túto otázku. Voľte číslo 3 a budeme robiť všetko, aby ste sa mali lepšie a funkcionári vlády a Národnej rady sa nebudú pýtať, ale budú odpovedať. Pani Malíková. Aby sa rozhodovali nie podľa nenávisti a podľa štvania, ktoré im niektoré strany predkladajú, aby volili tých, ktorých poznajú a podľa činov, ktorých ich poznajú. Slovenská národná strana ponúka reálny program pre Slovensko a je stranou, ktorá nesklamala. Máte ešte 17 sekúnd. Nechávate si. Pán Hamžík. Ja už som vyčerpaný, takže pán Lupták. Ja by som chcel povedať, že by sa občania pýtali, skade novozniknuté strany majú peniaze. Na bohaté billboardy, na kortešačky veľké. Teda odkiaľ majú klid? My sme 4 roky na politickej scéne a nemáme. Pán Hampl. Je strašne dôležité, aby sa začali problémy riešiť a aby sa neustále neplakalo nad rozliatým mliekom. To je cieľom politického hnutia naše Slovensko. Pán Kanis. Nemôžeme zabudnúť na mladú generáciu. SDL umožní každému občanovi prístup k bezplatnému vzdelaniu vrátane vysokoškolského. Žiakom a študentom zabezpečí lacnejšie stravovanie a ubytovanie. Podporí výstavbu vysokoškolských internátov. Zaradí učiteľov medzi štátnych zamestnancov a lepšie hodnotí ich prácu. SDL zabezpečí výstavbu nájomných bytov pre mladé a sociálne slabšie rodiny. Postaví 60 000 bytov. Mladí ľudia, voľte stranu Demokratickej ľavice. Má číslo 13. Pán Ďurovský zo strany Maďarskej koalície. Tak odkazujem našim voličom, aby volili našu koalíciu, keďže táto koalícia za uplynulých 9 rokov ani raz ich nesklamala. Sú tam známe tváre, sú tam tváre, ktoré bojovali za práva národnostnej menšiny, aj za práva Slovenska. Takže odkazujem, aby teda volili koalíciu stranu Maďarskej koalície. Pán Dimeši. 2. Nech sa páči, zo Slovenskej ľudovej strany. Slovenská ľudová strana pozdravuje svojich voličov, očakáva, že nasledujúce voľby prinesú vyriešenie situácie dneska ťaživej na Slovensku, že sa vytvoria také podmienky, ktoré umožnia, aby nastalo nielen porozumenie, ale aj dorozumenie. A aby sa napravili tie krivdy a škody, ktoré jednotlivé rodiny,
jednotlivé obce a jednotlivé osoby a ďalší prinášali alebo boli diskriminovaní. Aby konečne nastalo dorozumenie všetkými